Les je prapôvodný obyvateľ tejto krajiny. Má svoju minulosť, svoj životný príbeh. Prosperuje alebo trpí. Je zrkadlom toho, ako človek stáročia dokáže rešpektovať jeho nemú krásu a rozumne ho užívať. História ekológie siaha minimálne do čias Márie Terézie, keď vyšiel tzv. Tereziánsky lesný poriadok pre Uhorsko. Bol vydaný v roku 1770 vo vtedajšej dobovej západoslovenčine pod názvom Porádek hor a neplesu v zachování. A o les sa musíme starať aj dnes. Nachádzame sa v jednom z našich laboratórií, ako les nepochybne je. Lesci na Slovensku zaberajú 42% celkového územia. To znamená, že je opodstatnenie, aby sme ich skúmali. Sucho predstavuje pre lesný ekosystém závažný stresový faktor. Na úrovni pôdy sledujeme hodnoty vodného potenciálu pôdy, ktoré nám hovoria o tom, či ten strom má dostatok vody v pôde, či netrpí suchom a aké veľké množstvo vody prijíma svojim korením. V kmeni stromu zisťujeme intenzitu transpiračného prúdu, ktorá nám podáva informáciu o toku vody v kmeni stromu. Na úrovni koruny stromu sledujeme najmä procesy fotosyntézy. Fotosyntéza zabezpečuje jednu z foriem výživy stromu a jednak z toho dôvodu, že je pre nás všetkých benefitom produkcia kyslíka. Okrem fotosyntézy sledujeme parametre vodného potenciálu, ihlíc, ktoré nám podávajú informácie o tom, či strom trpí suchom alebo je dostatočne zásobený vodou. Okrem lesného porastu časť našich experimentov realizujeme tu v priestoroch arboréta Borová hora, na sadeniciach smreka i buka, práve na úrovni týchto mladých jedincov. Vidíme tu sadenice z rôznych klimatických regiónov Slovenska, ktoré sú rozdielneho pôvodu. Testujeme tieto reakcie s cieľom vytipovať ekotypy tolerantnejšie voči suchu. Výsledky našich experimentov, či už v lesnom poraste, tak tu v podmienkach nádobových pokusov sú využiteľné pre odborníkov, ktorí pracujú v oblasti genetického výskumu, šľachtiteľov, ktorí môžu šľachtiť ekotypy tolerantnejšie voči suchu. Zároveň tieto informácie poskytneme odborníkom v oblasti lesného hospodárstva pri hľadaní nových stratégií, pri zalesňovaní lesných ekosystémov v nových klimatických podmienkach. Prírodná rezervácia Badinský prales patrí k najstarším lesným rezerváciám na Slovensku. Bola vyhlásená v roku 1913. Je to komplex bukového a jedlovo-bukového zachovalého lesa, ktorý reprezentuje lesné spoločenstvá 4. a 5. vegetačného stupňa v západných Karpatoch. Rezervácia plní viacero funkcií. Je to jednak unikátny zdroj poznania, banka genofondu rôznych druhov organizmov, ich populácií i spoločenstiev. Stojíme pri starom buku, ktorý odumrel pred mnohými rokmi. Takýto strom tu má svoj veľký význam, pretože podporuje biologickú diverzitu. Je domovom mnohých druhov organizmov, húb, rastlín i živočíchov. Je to prostredie napríklad pre túto hubu Fomes fomentarius. V podstate tento strom ďalej podporuje aj rozmanitú faunu hmyzu a ďalších bezstavovcov. Tu konkrétne vidíme, že v mŕtvom dreve sú výletové otvory roháčika bukového, pomerne veľa druhov červotočov a ďalších druhov xylofilných robákov, teda druhov, ktoré sú viazané na drevo. Tam hore vidíme dutinu
nášho najväčšieho ďatla, tesára čierneho, ktorý využil tento priestor alebo tento substrát na svoj úkryt a vychoval svoje mláďatá. Aj huby, keď skončia svoj život, ale aj počas svojho života sú substrátom, v ktorom žijú ďalšie špecializované druhy bezstavovcov, či už chrobáky, dokonca aj husenice motýlov, alebo niektoré chvostoskoky. Takéto staré stromy môžeme označiť ako paneláky prírody. Vidíme vlastne, koľko druhov organizmov tu môže žiť. Sú to možno stovky rôznych druhov. Niektoré druhy takýchto chrobákov alebo organizmov, ktoré tu žijú, už v súčasnosti v mnohých lesoch v Európe vyhynuli. A to v dôsledku práve hospodárskej činnosti človeka. V prírodných lesoch študujeme bezstavovcov, ktoré sú viazané na mŕtve drevo. Odoberáme pri mŕtvom dreve štandardizované vzorky a porovnávame ich so vzorkami, ktoré boli zozbierané ďalej od mŕtvého dreva. Robí sa tzv. Párové porovnanie. Tento výskum sa realizuje jednak vo viacerých lesných rezerváciách na Slovensku, jednak aj v lesných rezerváciách v Nemeckej republike a v ďalších krajinách. Najznámejšou návštevou zahraničnou v tomto Badinskom pralese je návšteva princa Charlesa, alebo splnomocnený veľvyslanec Spojeného kráľovstva Veľkej Británie a Severného Írska, alebo veľvyslanec Švajčiarskej konfederácie a prípadne niektorí ďalší, nazvime to nižšie postavení politici z rôznych európskych krajín. Bukové pralesy Slovenska majú význam aj z medzinárodného hľadiska, čo bolo ocenené aj medzinárodne. Niektoré východoslovenské pralesy boli zaradené ako kultúrne dedičstvo UNESCO. Neexistuje les, ktorý by sám seba zničil. Ako človek, aj les potrebuje pomoc, aby nepodľahol, keď sa nevie brániť extrémnym výčinom počasia alebo extrémnym výčinom človeka. Les potrebuje človeka a človek potrebuje les. Nachádzame sa na území intravilánu obce Horné Opatovce, ktorá zanikla v začiatku 60. rokoch ako dôsledok spustenia prevádzky závodu na výrobu hliníka. Ako memento môžeme vidieť väžu kostola, ktorá postala jediná v tejto lokalite. Samozrejme, v minulosti pri výrobe hliníka unikalo do ovzdušia obrovské množstvo fluoru vo forme HF, kyselina fluorovodíková, a vo forme NaF ako fluorid sodný. No a samozrejme kysličník SO2. Tie koncentrácie boli strašne vysoké. Hneď po spustení prevádzky závodu došlo v priebehu 7 rokoch k zasiahnutiu územia o rozlohe 11 000 hektárov, hovoríme teraz o lese, ktoré boli podľa druhu drevín rôzne poškodené. Tu máme takýto príklad zo 70 rokov, akému poškodeniu dochádzalo u hraba. Tu vidieť kolaterálnu depigmentáciu, to znamená, že dochádzalo vplyvom týchto fluorových zlúčenín k degradáciu zelených plastidových pigmentov, ako je chlorofil alfa a beta, a na povrch sa dostávali karotenoidy. Po 7 rokoch po spustení prevádzky došlo k úhynu 54% ihličnatých drevín v tejto oblasti a zhruba 15% listnatých drevín. Závod prešiel rôznymi technologickými premenami. Posledná takáto zmena technológie výroby sa datuje do roku 1995, kedy bola zastavená stará technológia a prešlo sa na úplne novú technológiu výroby hliníka. Tým zlomovým rokom 95-96, keď došlo k výraznému poklesu prachu, ktorý je vyjadrený v kilogramoch na 1 tonu hliníka, z čoskoro 12 kilogramov
ani nie na 1 kg. Tá revitalizácia je tu opodstatnená, lebo došlo k veľmi výraznej pozitívnej zmene emisnej situácie v tejto kotline. Tu na tomto grafe môžeme vidieť, ako sa tá zmena technológie výroby hliníka odzrkadlila na zdravotnom stave. Tieto vyššie stĺpce, to je zdravotný stav buka v tejto oblasti v Žiarskej kotline. Tie tmavšie stĺpce je zdravotný stav na kontrolnej ploche, ktorá je vzdialená od Žiaru vzdušnou cestou 18 km, konkrétne v Kremnických vrchoch. Škola a kostol v tomto intraviláne bývalej obce Horného Patovce ostali ako memento pre budúce generácie, aby sa nedopúšťali týchto chýb, ako sme sa dopustili v minulosti my. Vedcov, ale aj širokú verejnosť a samozrejme aj ekonómov, hospodárov veľmi zaujíma, aké sú a aké budú dopady globálneho oteplovania alebo klimatickej zmeny na prírodu. Zima je kratšia, skôr nastáva jarné obdobie, niekedy jar prichádza hneď s 25-stupňovými teplotami a v dôsledku toho je aj skorý prílet sťahovavých vtákov. Či sú to bežné lastovičky, alebo aj mnohé lesné vtáky, ako napríklad bocian čierny, alebo aj bocian biely, ktorého vidíme na lúkach. Jedným z príkladov, náznakov vplyvu globálnych klimatických zmien na hmyz môže byť veľký lesný motýl, duhovec menší, ktorý by mal podľa nedávnych ešte kníh sa vyskytovať u nás len v jednej generácii. Duhovec menší má teda u nás už v niektorých rokoch 2 generácie, to znamená, že liahne sa 2-krát do roka. Podobným príkladom je aj modlivka zelená, ktorú takisto možno vidieť v podhorských až dokonca horských oblastiach a na teplejších horských lúkach. Dôkazom toho, že sa jej tam darí, je aj to, že niekedy nájdeme aj jej potomstvo na týchto miestach. To znamená nielen dospelé jedince, ktoré vedia lietať a ktoré by tam doleteli, ale aj mladé nymfy, ktoré ešte lietať nevedia. To znamená, že sa tam úspešne vyliahli z nakladených vajíčok a že sa tam aj vyvíjajú. Oteplovanie klímy sa neprejavuje len v lete tropickými horúčavami a dlhými periódami sucha alebo silnými lejakmi, ale prejavuje sa počas niektorých zím aj tým, že aj v zime máme niekoľko týždňov po sebe relatívne teplo. Robili sme na našom ústave experimenty s niektorými husenicami, ktoré sú na ihličnatých drevinách aj počas zimy a zistili sme, že počas týchto dlhých období bez mrazov husenice neodpočívajú, nezimujú, ale normálne žijú, príjmajú potravu, vyvíjajú sa a rastú. Toto je zaujímavé konštatovanie, pretože môžeme povedať, že keď skončí zima, takáto teplá zima, tak tieto husenice sú vyvinutejšie v jarnom období ako v období, keď boli zimy tuhé. Nachádzame sa v západných Tatrách, v Tichej doline, kde silný vietor 19. novembra 2004 vyvrátil veľké množstvo stromov, čím vznikli tieto veľké kalamitné plochy. Naším cieľom je zistiť, ako vetrová kalamita vplýva na spoločenstvá hmyzu a menovite podkvorníkovitých chrobákov. Medzi podkvorníkovité chrobáky patria likožrúty, najmä likožrút smrekový a likožrút lesklý. Nalietávajú na oslabené smreky, ktoré postupne z lesných porastov vyraďujú. Bežne sa v praxi stretávame s lapačmi, ktoré sú na